Nitra, pozor, aj k vám prinášame super úspešný projekt, ktorý sme pred rokom spustili v Bratislave na Boroch. Ak hľadáte pre svoje podnikanie moderné a unikátne priestory, postavené z kvalitných stavebných materiálov, tak už nemusíte ďalej hľadať, nakoľko my ich pre vás máme. Táto trojkombinácia v Nitre doteraz chýbala. Obchod, sklad a kancelária v jednom. A to všetko v najdynamickejšie sa rozvíjajúcej časti Nitry. A to nie je všetko. Vďaka úsporným tepelným čerpadlám, fotovoltaickým solárnym panelom a izolačným trojsklám budete mať náklady na vykurovanie a chladenie vždy nízke a pod kontrolou. Samozrejmosťou tohto projektu sú dostatočné parkovacie kapacity a taktiež nabíjacie stanice pre elektromobily. V bratislavských Boroch si projekt veľmi rýchlo našiel svojich nájomcov. Všetko zvučné mená z medzinárodného alebo slovenského biznisu. Som presvedčený, že ani v Nitre tomu nebude inak. Vďaka výbornému napojeniu na hlavné cestné ťahy si vás vaši zákazníci vždy jednoducho nájdu. A čo viac, budú k vám aj radi a hlavne pravidelne chodiť. Priestory sú ešte plne prispôsobiteľné vašim individuálnym požiadavkám, tak na vybavenie, ako aj umiestnenie priestoru. Výstavba je v plnom prúde a priestory budú dokončené do konca tohto roka. Ak vás zaujímajú akékoľvek ďalšie informácie o tomto projekte, tak nás neváhajte kontaktovať a my sa o všetko postaráme.